Je tu ďalší diel série EduPage z Yeti. Témou dnešnej lekcie bude nový typ testu, ktorý mám strašne rád, ktorý som strašne dlho chcel a som rád, že túto moju požiadavku, prosbu EduPage nakoniec splnil. Je to typ testu, ktorý nám umožňuje každému žiakovi poslať iný test. Máme pripravenú sadu otázok a z tejto sady otázok EduPage náhodne vyberie požadovaný počet otázok. Každý žiak teda dostane inú sadu otázok a tá sada otázok sa mu aj môže meniť pri každom spustení testu, ak to povolíme. Ako takýto test teda vytvoriť? Som na cvičnej škole, triedu 6 a som zmenil na 7 a, pretože mám pripraveného žiaka zo 7 a. Tak chcem, aby ten test obsahoval jednu otázku z tejto sady otázok. Je ich tu 10. Kliknem na toto tlačidlo. Keď túto sadu otázok vyberiem, mohol by som aj sem, len to by bola chyba, pretože keď kliknem na toto tlačidlo, pridať do materiálu, idem vytvárať test, mám tu iba jednu jedinú otázku. Takže to je to, čo nechcem. Zmažem to. Hľadať viacej kariet. Tento raz opäť vyberiem tú sadu, tú skupinu, ale nekliknem na toto tlačidlo, pridať do materiálu, ale na toto červené, pridať do materiálu. A vidíme, že je tam kariet 10. A to je to, čo som chcel. A máme tu nádherne vizuálne to spracované, alebo. Z tohoto sa vyberie jedna otázka. Môžem to dať dokopy, zbaliť. Buď sa vyberie jedna otázka, a môžu sa vybrať dve. Vidíme, že 1, 2. Ja ponechám jednu otázku a ponechám aj jeden bod, pretože chcem, aby to bolo čo najjednoduchšie, aby sme videli, ako sa tie varianty menia. Počet variantov pri tom, keď vyberáme z 10 otázkov jednu, je samozrejme 10. Keby som vyberal dve otázky, je to 45, pretože 10 krát 9 je 90, ale 2 je 45. Keby som vyberal 3, vidíme, ako sa tie varianty postupne zvyšujú. Nechám tu jednu. Z tohoto chcem, aby dostal žiak jednu náhodnú otázku. Ideme hľadať viacej kariet. Z tejto témy vyberiem všetko. Nezabudneme, že treba klikať na toto červené tlačidlo. 20. Pridám aj z tohoto ešte všetko. Pridať do materiálu. Mám 29 otázok. Môžem všetko zbaliť. Prvá skupina, druhá skupina, tretia skupina. Z každej skupiny chcem vybrať iba jednu otázku. Dám si náhľad. Tu vidíme, koľko máme momentálne variantov. 900. Môžem tie varianty meniť. Všimnite si, aké sú otázky. Dám náhodný variant. A takto sa to bude náhodne vyberať aj žiakovi, keď si ten test otvorí. Každý žiak bude mať iný variant. Každému žiakovi sa zobrazí iný variant pri opakovanom spustení testu, ak to teda povolím. Chcem mať iba jednu kartu. Môžem si tu ukázať aj takto, ako sa tie náhodné varianty menia. Prvá otázka, vidíme, že sa mení. Dáme si to prideliť. Názov materiálu bude slovná zásoba. Témy na štúdium uložím to do príprav, ale uložím to do inej témy, do tejto školské pomocky. Dávam to týmto 10 žiakom. Ukážeme si pohľad žiaka menom Juraj Červený. Aby som to chcel dať ako test, tak použijem takéto nastavenie, aby to bolo čo najobjektívnejšie. Určím, kedy sa to môže vypracovať, čo najmenší rozsah môžem zvoliť. Môžem obmedziť aj čas, počet pokusov, notifikáciu chcem, aby to bolo náhodné, aby sa menilo aj poradie tých skupín. A pre istotu môžem aj toto zrušiť a chcem, aby žiaci videli výsledky aj otázky a správne odpovede až tedy, keď im ten výsledok testu zobrazím v žiackej knižke. Takto by som to dal, keby som chcel čo objektívnejšie skúšať. Lenže ja to chcem teraz toho žiaka naučiť, tak vtedy zvolím
takéto nastavenie, že to môže robiť opakovanie, bude nevidieť odpovede. Poctivý žiak sa takto dokáže tie slovíčka naučiť. Stačí, aby si povedal, budem to robiť dovtedy, pokiaľ nebudem mať z testu 100%. Nebudem podvádzať, nebudem pozerať do kníh, do zošita, nebudem používať Google prekladač, jednoducho chcem sa to naučiť. Takže prideliť, hotovo môžem dať. A teraz si ešte skontrolujem čas, aby som vám to mohol ukázať z pohľadu žiaka. Ten čas tam bol nastavený 13.00. Dobre, to by mohlo byť, o minútu to začne. Takže prepnem sa na toho žiaka. Žiak Juraj Červený. A vidíme pridelený test, slovná zásoba. Prehrať online. Prehrať materiál. Musím ešte chvíľu čakať. November pasuje, len ešte pár sekúnd. Učiteľ, keď má takto materiál pridelený, on môže vynútiť spustenie toho materiálu. Takže máme nejaký školský predmet, začína na R, dám náboženstvo. Zelená farba, mám to správne. Čo nasleduje, aký deň v týždni? Po strede ide štvrtok. A túto otázku môžem odpovedať zle, alebo neviem. Mal to byť zošit. Tam hotovo. Odovzdať vypracovanie. A tu vidím, aké sú výsledky. A idem to skúsiť znova. Čiže si pozrieme tie otázky, aké boli. Deň v týždni, štvrtok, náboženstvo a zošit. Skúsiť znova. A vidíme, že máme nejakú školskú vec, ktorá začína na S. Neviem si spomenúť, dám Enter, mali to byť nožnice. Ideme ďalej. Môže sa stať, že dostaneme aj tú istú otázku. Štvrtok. A posledná vec, nejaký školský predmet, ktorý začína na B. Mohla by to byť biológia. Hotovo. Chcem odovzdať. Môžem to označiť ako vybavené. Som spokojný, že viacej to už neurobím. Keby učiteľ nastavil aj to vyhodnocovanie, to by sa zobrazila aj známka. Takže to si môžeme ukázať. Dám to zatvoriť. Prejdem na učiteľa. Učiteľ na tej cvičnej škole je tu. Ideme si pozrieť na tú slovnú zásobu, na výsledky. Dáme si odpovede. A tu aj vidíme, že raz tam bolo náboženstvo, raz tam bola biológia. Toto vyšlo to isté. Tu bol zošit, tu boli nožnice. A ideme ešte nastaviť to automatické známkovanie, aby sa žiakovi okrem percent ukázala aj známka. Takže dáme, že typ. Známka vypočítaná z bodovej percentuálnej hodnoty. Musíme si určiť vyhodnotenie. Môžeme použiť túto stupnicu. Môžeme si dať pre tú stupnicu aj názov. Dáme, že originál. Dáme uložiť. A tú stupnicu aj použijem. Uložiť. A teraz mi to zobrazuje aj známky. Štvorka, štvorka. Pomerne prísna stupnica. Takže ideme späť na toho žiaka. A ešte jedna poznámka. Máme tu ostatných žiakov. Všetkým ukazuje na úvod rovnakú otázku, ale to sa zmení, ako náhle žiak odpovie. Takže ideme späť na toho žiaka. Juraja Červeného. Ideme znova na ten test. Znova ho dáme prehrať. A už vidíme, že tie známky sa nám ukazujú aj tu. Skúsime to tento raz urobiť na lepšiu známku. Vyskúšame,
že či fyzika bude takto, či školská vec, či to bude tabuľa. Nie, boli to tenisky. Ideme na ďalšiu otázku. A nejaký predmet na D. To by mohla byť nemčina. Takže opäť, keď doznám vypracovanie, opäť to bude štvorka, ale tento raz vidíme tú známku už aj tu. Ak je žiak spokojný so štvorkou, označí úlohu ako vybavenú, aby mu tam nezavadzala. No a týmto môžem ukončiť túto lekciu, kde sme si ukázali nádhernú vec na EduPage. Nič podobné na iných vzdelávacích platformách neexistuje.